Ahojte, dnes sme si pre vás pripravili dvakrát Škodu Superb 3. generácie vo verzii Sportline, 4. generácii vo výbave Laurin Clement. Tento fešák skrýva pod kapotou 142 kW, ktoré poháňajú všetky 4 kolesá za pomoci 7-stupňového automatu. Výbava Laurin Clement znamená chromové doplnky, bezdotykové otváranie 5 dverí alebo takéto krásne masážne sedačky s výhrevom a odvetrávaním. 4. generácia prináša nový dizajn interiéru, kde okrem iného nájdete aj 3 takéto ovládacie prvky. Pod kapotou tohto vozidla máme overený 2-litrový diesel o výkone 147 kW, respektíve 200 koní. Výbava Sportline vám prinesie čierne doplnky, športové sedadlá a v našom prípade aj 19-palcové kolesá. V interiéri nájdeme ovládacie prvky, ktoré už dôverne poznáme, alebo mňa zaujal tento športový trojramenný volant s funkciou vyhrievania. Tak príďte sami posúdiť, ktorý Superb je pre vás.